Tieto epizódy 2,5 chlapa rozplačú aj teba. Tu na prvom mieste by si nečakal. Seriál 2,5 chlapa si získal fanúšikov na celom svete, no jeho príbeh nebol len plný komických, ale aj smutných momentov. Toto je top 5 najsmutnejších. 5. miesto. Pamätáte si, keď Ellen musel podstúpiť laboratórne testy len preto, aby mal na výživné? Bola to síce komická scéna, ale zároveň jeden z jeho najponižujúcejších momentov. 4. miesto. Alan má v seriáli samozrejme viacero scén, ktoré divákov chytili za srdce. Napríklad aj moment, keď ho Jake utešuje po definitívnom rozvode s Jakeovou matkou Judith. 3. miesto. O slzy sa postaral aj Charlie. Medzi smutné epizódy patrí tá, v ktorej premýšľal nad svojím zhýralým životom, keď umrel jeho kamarát. Práve na následky zhýralého životného štýlu. 2. miesto. To tiež obsadil Charlie s epizódou, v ktorej sa rozišiel s Chelsea. To zlomilo srdce nielen Charliemu, ale aj viacerým divákom. 1. miesto. Najsmutnejšou časťou zo všetkých 12 sérií je epizóda, kedy Charlie navždy opustil seriál. Navyše nedostal ani len dôstojnú rozlúčku, ale len akúsi paródiu. A to zamrzí. Ak nechceš o náš obsah prísť a zaujíma ťa viac, daj nám follow, aby ti už nikdy nič neušlo.